V akom jazyku rozmýšľaš a v akom snívaš? Túto otázku mi dneska dala moja študentka a musím povedať, že prišla pre mňa tá otázka zaujímavá a chcem natočiť ten Reels. Volám sa Ksenia, ja som učiteľka angličtiny a zároveň Sibirčanka, ktorá žije na Slovensku už 7 rokov. A teraz chcem poskladať outfit na svadbu mojej kamošky a porozmýšľať o tom. Myslím si, že najviac v živote teraz využívam práve slovenčinu, lebo jednak tu žijem a chodím do fitka, do obchodu a tak ďalej a zároveň mám slovenského manžela, takže mojej slovenčine dávam asi tak 60%. Teda ďalší jazyk, ktorý používam, myslím si tak na nejaké 30% je angličtina, lebo ja som učiteľka angličtiny, ja pracujem online s dospelými, aj s začiatočníkami, aj viac pokročilými, hovorím len po anglicky na hodinách. A okrem toho ja pozerám asi celý content pozerám tiež v angličtine. A tretie miesto, aj napriek tomu, že je to môj materinský jazyk, asi bude mať ruština a rozprávam alebo komunikujem na ňou celkovo nejakých 10% môjho času, lebo ruštinu používam len na komunikáciu s rodičmi alebo kamarátmi a popravde to sa nedieje každý deň a väčšinou my nevoláme, ale píšeme. A čo sa týka teda tej poslednej otázky, že v akých jazykoch premyšľam, tak popravde nedá sa ňu úplne odpovedať, lebo ja svoje myšlienky delím po jazykám normálne, že keď premyšľam o niečom, čo so mnou sa deje v takom bežnom živote, tak to bude po slovensky. Zároveň, keď premyšľam o profesie, to bude po anglicky a keď o mojej rodine, tak to bude skôr po rusky. Takže nejak takto mám podelené. A v akom jazyku premyšľate vy?